Vážené dámy, vážení páni, milí študenti, milí hostia, prajem vám príjemné popoludnie a vítam vás na dnešnom podujatí, ktoré už tradične organizujeme pri príležitosti marca mesiaca knihy a týždňa slovenských knižníc. Predstavujem vám slovenskú spisovateľku, nominovanú na spisovateľku roka 2016, prvú dámu historických románov, Janu Bronskú. Je autorkou kníh, ktoré možno aj vidíte už vzadu, je autorkou kníh napríklad Zlatníková chovanica, Kliadba, Zradená ľubosť, Rebelka, Janičiarová žena a viac nám prezradí ona. Takže skôr ako sa budeme rozprávať my, chceli by sme si splniť takú milú povinnosť. Tak ako je už u nás zvykom, knižnica oceňuje vždy najlepšieho čitateľa roka. Tak už by sme chceli vyhlásiť dnes kráľovnú čitateľov za rok 2016. Ale tento rok to zoberieme priemerom, takže ja poznám čitateľov, viem, čo čítajú, koľko kníh si požičiavajú, takže môžem so spokojným svedomím vyhlásiť, že kráľovnou čitateľov za rok 2016 sa stáva Ľudmila Kováčová, žiačka 7. ročníka základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici. Prečítala 85 kníh. Vždy si na jeden raz, to je už druhá čitateľka, ktorú vám chcem predstaviť a kráľovná. Za pol roka prečítala 85 kníh. Vždy si na jeden raz požičiava aj viac ako 13 kníh. Navštevuje knižnicu aj viackrát za mesiac, takže najviac kníh prečítala a kráľovnou čitateľov za rok 2016 sa stáva Mária Hallašová. Takže môžete byť nasledovníci. Takže ja vám pekne ďakujem za to a chcem vám pogratulovať. A možno pre vás bude dnes taká podsta a česť, že dnes tie darčeky a ceny vám odovzdá náš host, spisovateľka Janka Bronská. A ešte veľa prečítaných knih. Možno sa páči, ešte toto je darček pre Ľudmilku. Môžeš ešte raz. Vaše romány sú trošku iné. Vy ste si vybrali taký iný žáner. Vybrali ste si históriu. Prečo práve tento žáner? Tak história sama o sebe je tak nádherná a tak úžasná, že človek má pocit, že žije vždycky kdesi v rozprávkach. Keď bol ešte možno malý a pozeral Tri oriešky pre Popolušku a Pyšnú princeznu a podobne, len trošičku inak. Dnes, keď si zaspomínam dozadu, tak začalo to knihami ako Angelika, Plamene inkvizície, Krásna Katarína, Grická čarodejnica, nádherné knihy, ktoré som hltala asi ako tu pani Výťazka, ja sa v nej vidím naozaj, ja som bola taký istý knihomol. Čo sa mi páči, takže myslím si, že ešte hodnú chvíľu zostanem v tej histórii. Práve ako ste hovorili, mnohé autorky píšu alebo popisujú súčasnosť a ja sa práve chcem tomu vyhnúť. Áno, že vy ste originálna a možno aj ako hovoríte, že tých príbehov je asi ešte dosť, pretože som sa dočítala, že na Slovensku je vyše 120 hradov, nie všetky sú zachované, väčšina z nich je už aj zrúcaný. Máte už zase pripravené, že ďalší príbeh, že už rozmýšľate dosť nad ďalšou knihou? Určite pán riaditeľ vydavateľstva Slovenský spisovateľ ma má rád, pretože vždycky, keď mu odovzdávam posledný príbeh na korektúry alebo na schválenie, tak vie, že už píšem ďalší a v hlave mám ďalší. Čiže
už som to hovorila niekoľkokrát, naozaj tých príbehov alebo tých, ktoré by som chcela opísať v knihách, alebo tých historických faktov, ktoré ma veľmi zaujali z histórie, naozaj mám čo robiť, keď zostanem len na Spiši, ale ja sa chcem posúvať aj na Šariš, aj na Gemer, aj na Novohrad, takže tých hradov, ako ste rozprávali, Slovensko je naozaj svetová veľmoc. Sice píšem historické, romantické, alebo z histórie, ale pre mňa, ako pre autorku, je nosný samotný ten ľubostný príbeh, ktorý je na pozadí nejakých historických faktov alebo reálií. A je pravda, naozaj je pravda, že človek musí veľmi veľa vyžadávať a čím sú tie hrady a čím sú tie pevnosti staršie alebo už neexistujú, tak informácie o nich sa hľadajú veľmi ťažko, ale no mňa to strašne baví. Potrebujem si overovať naozaj niektoré fakty, rody, ktoré v tom období, na ktorom zámku alebo na ktorom hrade existovali, aká historická skutočnosť sa presne viaže, povedzme, k určitej pevnosti, tak toto áno, ale ostatné veci už ako keby človek zatvorí oči a vidí si svoj vlastný film, ktorý si len režiruje a opisuje to, čo vidí na papier, takže viem o jedlách, viem o remeslách, ktoré v tom období boli, čo sa jedlo, čo sa nosilo, aké zbranie boli, alebo aké topánky sa nosili, čo bolo dovolené a čo už nebolo dovolené. Čiže, a toto je s každou ďalšou knihou a s každým ďalším materiálom, ako ukladá sa to na hard disk môj vlastný. Keď hovoríme o tej prvej vašej knihe, všetci viete, je Zlatníková chovanica, tak by sme poprosili Kristínku, keby nám kúsok prečítala z tejto knihy. Pokojne hovor, čiernite. Toto nie je hodné miesto. Práve toto je to najhodnejšie miesto na rozhovor, Michal. Poklapni pred krížom a hovor. Počúvam ťa. Michal poklakol na kľačadlo vedľa muža, ktorého dcéru dnes odmietne. Svadba sa odkladá. O pár hodín, skôr či neskôr. Nie je to jedno? Michal hľadal príhodné slová, ktorými by vysvetlil svoje konanie. Mlčal s očami upretými na veľký drevený kríž. Keby sa na ňo vyrútil, aby mu vynadal, bolo by to pre ňo priateľnejšie, ako nevšímali múr mlčania. Tak žiť nedokážem. Mal som dobrý úmysel. Boh mi je svedkom, že áno. Ale napriek všetkému, čo ma čaká, napriek potupe, aj keď zneúctím svoje meno, ja nedokážem žiť s vašou dcérou. No, ja mám takú vrtkavú pani Múzu. Chvíľu je pri mne, chvíľu pri mne sedí aj mesiac a nutí ma písať a písať a písať a potom zrazu hovorí tomu, že je na dovolenke alebo niekde inde a aj dva mesiace, proste nič. A naučila som sa, že písať niečo na silu bez toho, aby som mala tú potrebu písať a chcela písať, tak to nemá zmysel, potom to vždycky celé vymažem, tak vždycky čakám na ňo. Medzi tým si krátim čas inými vecmi alebo inými tvorivými činnosťami, ktoré ma zaujímu. Ale sú knihy, napríklad ako Rebelka, hoci ju mám veľmi, veľmi rada, pretože mapuje život skutočnej historickej osoby Cecílii zo Svätého Jura a tým, aká bola, a tým, aká bola odvážna a jedinečná na svoju dobu, tak tým, že som sa musela veľmi pridržiavať určitých historických faktov a skutočností a toho, aká bola, kde žila, čo urobila, ako to urobila, tak vtedy som sa trošku cítila taká zviazaná, že už tá história je príliš silno s tou knihou alebo s tým textom späta. Tak, ale a ostatné podľa potreby. Čiže akú vy literatúru radi čítate? No, bolo obdobie, keď som mala takéto klapky na očiach, ale historická, ale romantická. A potom zrazu som objavila, že existuje slovenský spisovatelia naozaj a že píšu veľmi dobre, takže čítam už široký záber
Mám rada Ďura Červenáka napríklad, mám rada Mareka Zakovčana, mám rada Katku Gillerovú, Zuzku Šulajovú, mám rada... prečítam si zo slovenských autorov, vlastne z každého rožka, troška najnovšie. Tina van der Hoorn napísala krásnu knižku Tajomstvo košického pokladu. A potom čítam veľmi rada fantasy. Možno ešte k tomu taký malý dovetok, alebo takú myšlienku, ktorou sa ja učím so svojimi čitateľmi, alebo keď chodím s nimi besedovať, tak je vždy verte svojim snom, pretože tie sa plnia. Ja som toho živý príklad. Kupujem ako sa na toto moje dcery, toto Euke zase. Ja sa poznám, myslím, že tie a že... Ja sa poznám, že...